Príbeh Denisa Mačora. Ktorý sklamane podľahol tvrdým drogám. Dnes sa z toho lieči. Nikdy viac. Niekedy som si lahol, a potom som si už len lahol. No, a to fakt za nič iné nedalo. Niekedy, keď si tak spätne spomínam, tak som bol celkom v pohode fasa chalan. Študoval som scenaristiku, potom som džinke dvíhal chvíľu. Lopty, hokejky, všetko. Ale dneska ti už neviem. Celý svet sa ti mi dokurvil. Kedy som začal prepadol Mein Kampfu. Vlastne Mein Kampf ma ešte držal od drog ďaleko. Až keď ma vyhodili z naci spolku, zberačov starých nacistických mín, začal som len tak zľahka. Domácimi pálenkami a marihuanou. Dopracoval som sa sem do odvykacieho centra v malom bôžiku, kde sa zabávam tým, že čistím potúče od potu, rozprašujem dezodoranty v posielke, aby ste tam necítili všetko ten smrad, čo sa z nás narkomanov parí. No, to je tak asi všetko. Môj život má úplne lepší zmysel, už toľko nemyslím na drogy. Boha, ja ti poviem, niekedy robím pičoviny. Niekedy robím takú pičovinu, že si zajebem aj cez kábel. Cez kábel, tým som vždy opovrhoval a teraz to robím úplne bežne. Tak začínam som s takýmito kotúčmi, s 15-kami. Takto, teraz už nakladám viac. No tak s Denisom to bolo ťažko, brali sme ho dlho za svojho. Ako nevadilo nám, že si jebal do kabla, ale jeden moment prišiel za nami, vytiahol kladu a vrazil si ho do žily na kokote. To už bolo ako moc a namalovali sme o tom tento obraz, ktorý to znázorňuje, jak zakrývame, teda jak Denis zakrýva kolegom penis. Bolo to vždycky strašné, počujete tú hudbu v pozadí. Ako nie je priestor na melanchóliu, keď ste narkoman. Riešil som ťažké drogy, musel som zháňať peniaze, ktoré som sem tam aj prepil. Viete, študentský život bol ťažký. No, boha, už mám dosť. 2. Teraz pôjde 3, dám to dole. No tak a Denisovi som aj kúpoval šunku a malinovky, ženu som poprosil, nech mu dávali zajebať raz za čas, no to fakt len raz za čas, ako, lebo ten bol dobrý chlapec, mal svoje problémy, ako, mal krátery na ruke, aj na kokote, ako som spomínal, ale dobrý chlapec. Mal som krátery na ruke aj na kokote. Tak ako už bolo povedané, nežilo sa mi ľahko. Tak činky dvíham, strisujem už 3. mesiac, už je tu úplne iná trieda ako kedysi som bol. Vždycky som mal na piču život v tomto, že som nevedel nabrať. No a teraz robím také veci, že vlastne chodím s lampášom uprostred noci a odháňam svetlušky. Je to moje obľúbené hobby. Musíte mať v živote niečo, čo vás drží nad vodou. Musíte mať niečo v živote, čo vás drží, lebo inak keby som nemal toto, tak nemám už nič. A kamaráti sa na mňa vyjebali. Prvý, ktorý mi dal drogu, tak bol jeden kokot, Man Seger sa volal. A on mi doniesol mi v obálke z Bratislavy pervitín. Dodnes ľutujem, že som si ten pervitín dal. Teraz musím robiť pulovery, ťažké sklápačky. No a raz som kúpil kachle. Normálne som ich daroval Denisovi a tam mali ste takú rúlu, takú tenkú rúlu, viete. Všetci sme sa na nej zabávali. Tak som povedal Denisovi, môžeš aj ty proste. Lebo viete, moju ženu to už nebavilo tak strašne každý ráno, obed, kláti, do nosa, všade.
proste do toho nosa chuť a mala prerazenú prepážku a aj keď mu... No, mám pekne prerazenú prepážku, čo vám poviem. Tento nos je znútra vystúžený plastovou prepážkou. Keď dvíham činky, sem tam mi vyletí z ľavej nosnej dierky. Musím si ju potom vkladať do nosa ako čočku do oka. Je ťažké sa s tým zmieriť, že už ste si dojebali život, že už ste úplne vyriadení, ale hľadám si robotu, veľa píšem, tu je Hugo, môj kamoš, tu je Karči, tu je Števo a tu je Pišta Nácek, najradšej ho mám. Toto je Denisa. No a Denisa, to bolo tiež milé dievča, tiež sme jej dovolili piglovať s mojou ženou, ale keď sme zistili, že vlastne ona nemá s čím, tak som si uvedomil, že vlastne ženy normálne nemajú kokot. A moja mala vždy. To bolo veľmi zlé zistenie, to čo zistil pán riaditeľ, že ženy nemajú kokot. 3 dní sme, to bola druhá cesta k drogám. 3 týždne som sa s tým snažil zmieriť. Pretože som si vždy myslel, že sme čistá rasa. Že sme čistá rasa a každý má fasa. Napokon. 1, 2. Tu v Bystrici som na tam žila točil. Ein Führer. Komunisti sa sem najebali. A zabrali všetok nacistický priestor s tankami. Oni sa sem dojebali na tankoch, im do Bystrice. Ja už som to ďalej nezvládal. Život na Akadémii umení sa zopsul. Banská Bystrica už nebola to, čo bývalo. Fetovalo sa viac, pilo sa viac, žilo sa viac. Tu je pán farár, ktorý ma zo všetkého vysekal. No. Pri tomto pamätníku som si dal prvú čáru, tu je kostolná väža, z ktorej som chcel skočiť. Chcel som skočiť z kostolnej väže, pretože všetci tí komunisti... No a keď sme zistili, že má kokot, tak potom som rozmýšľal, že kde je problém a ako vlastne je možné, že vám deti, proste, ja neviem, to, že by sme ich porobili cez anál, to mi nebolo také divné, ale to, že ja som jej do análu kokot nepchal. Ani ona mne. Tu som prvýkrát bol s mojou dychovkou, všetci moji kamoši. To bola cesta k drogám, viete, ako hudba, rock'n'roll, umelecký život. Všetko ma odpálilo. Tu je Svetluša, tá dáhala najväčšie čáry. A teraz už som úplne odrovnaný. Už sa viac k hudbe nepriblížim, ani z CDčka si nepustím. Nie. Ani CDčko nechcem. Hrali sme nacistické ľudovky, pochodové piesne, aj Schauspieler, snad nič, už z toho nezahrám. Odvalilo mi ruky, mám v prstoch krče, hrával som na klarinet, na trumpetu, na všeličo, možné dýchové nástroje, však to poznáte. Spieval som ako ďábel, odjebaný už mám hlas. Raz Denis hral s kapelou Waffen SS, hostoval v pesničke Mein Opa war Sturmführer bei SS a to veľmi bavilo, bola to pesnička, ktorá bola pred ním veľmi osobná. Opa bola moja osobná najlepšia pesnička, pomáhala mi vyrovnávať sa s tým, že... No, ako som zbral, jeho detko bol naozaj v SS a on to ťažko znášal, lebo on zahynul v koncentračnom tábore, ale viete, on spadol z veže. Keď sa snažil židákov strieľať, tak sa nahol moc hlboko a padol. Všetkým ma bolo veľmi smutno, lebo bol to veľký chlap, dobrý človek, veľmi. A ja som s ním rád pigloval, aj moja žena ho rada piglovala. Ale viete, no, raz keď človek padne... Tu sú čierno-biele zábery z Cvíka, Jožo v pohybe. No a mal som takú menovku Jožo, robil som sociálny test, že či si ma všimnú a budú ma volať menom Jožo, ale furt mi všetci hovorili, furt mi voláte Denis. Už si uvedomte, že som Jožo. Ale nie si Jožo, kurva, si náš. Si Nácek do piči, tak to tu vyčisti.
Mali sme mať čo dočinenia s černými hubami. A nieraz som musel tajiť, že som sietý ako na minďar, piču. Bol som dofúkaný a medzi náckami to nemôžete povedať, lebo vás hodia späť k čiernym hubám. Tak som bol proste feťák a nacista dokopy, za čo som sa sám hanbil. Tento efekt bol vytvorený vo Windows Movie Maker. Týmto dokumentom sme nechceli nič povedať, len ako môžu skončiť umelci z Akadémie umení. Denis Mačor, dovidenia. Nech je pôda dobrá. Toto bolo geniálne, ešte aj tá Banská ich zahrala do kariet, všetci No, toto dáš na Facebook, že o Denisovi sme pozerali dokument. Dúfam, že to je dobre počuť na tom. Toto vystrihneš, dobre, teraz pôjdu ešte ďalšie pecky a ja som sa tu ujebal, už sme sa rozbehli. Banská Bystrica, po piči. To verek Sú len ujeby. Kokotinu.